Odrobil som podzemí na pani Handlová 35 rokov. 34. Bola to taká šanca druhá po skončení tejto nedovúholnej aktivity na Hornej Nitre dostať sa k nejakej práci. Predsa ešte nemáme penzijný vek a koncom bani nekončí baníkový život. Mám 4 kurci, ktoré sa mi zídu, ponúti prác mám už teraz, takže ja som akože veľmi spokojný. Baníci, ktorí pracujú, sú všestranní, áno, oni nemajú problém sa zaradiť do akékoľvek práce, ktorú je ponúknú. V tej bani to robili kvalitne a jednoducho im to tu ostalo. Z toho baníka šlo nič nevymaže, ani čas, ani vek. Chodia sem aj nám ponúkať roboty, určité firmy z Prievidzkeho okresu, aj z Banoviec, aj z iných okresov. Akože, lebo tí baníci sú akože všestranní, takže tých profesií je tam strašne veľa. Netreba sa ničoho báť, treba, je to dobrá vec, treba si to urobiť. Trvá to len pol roka, ale takisto, aj keď sa chodíte, tak ste stále zamestnancom HBP, áno, máte platený priemer. Je to tutorky, tieto osobnostné manažerky, ktoré sú tu. Naozaj tých ľudí zasvetili do toho, vysvetlili do podľa. Žiadne, že na silu musíš si vybrať toto, toto alebo tamto. Nie. Na baze dobrovoľnosti pekne nám to vysvetlili, akože tak, aby každý tomu porozumel a nikoho nenúti, nikto nemusí robiť kurz, keď nechce. Ja by som to každému doporučoval. Je veľká chyba, že veľa ľudí sa neišlo. Je to dobrý projekt, pomôže to, naučite sa. Naozaj tých bývalých baníkov tak posilňajú tú seba dôveru a tak ich nadchnú, že oni chcú vlastne. Je to vynikajúci kolektív.